Zelená alebo čierna? Modrá a zoberaj červenú. Si bol smá dať prvú, tú fialovú. Na kocky či na prúžky? Ale na kolieska či na kolečka, ty vole pomocné ku kolobežke. Priprav sa, pozor, teraz. Vášnivo či s úsmevom? Však nemám miesto. Štuluj sa, furt. Ja mám kráľa. Jak si to kráľa predtýš, ak to budú štúchané zemáky. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17:55 na Jojke. Spevák to nie je... Je muzikant? Je muzikant. Keď sa povie muzikant na Slovensku, kto vás napadne ako prvý? Marián, samozrejme. No. Inkognito. Po štvrtok o 20:35 na Jojke.